aj dneska možná, že sú také oblasti, za ktoré stojíme pred Bohom, aby Boh vystrel svoju ruku, aby nás mocne požehnal a aby zasiahol v našom živote. Amen. A podľa mňa stále je treba mať také oblasti, v ktorých budujeme to, aby naša viera pritiahla alebo priviedla Božiu moc do nášho života, pretože Boh, tak ako Biblia o ňom hovorí, je Bohom divov a zázrakov, je Bohom, ktorý je silný Boh všemohúci a pre neho nič nie je nemožné, ale k tomu, aby vedeli sme vytvoriť ten kontakt s Božou mocou, tak ako tu napríklad, alebo aj doma, aj tu v miestnosti, aby sme vedeli zapnúť svetlo napríklad, tak musíme zapnúť ten vypínač, ktorý spôsobí to, že elektrika, ktorá je privedená sem do miestnosti, je privedená tam do rozvádzacích skríň a je privedená, rozvody sú urobené ku každému jednému svetlu, ale aby to svetlo zasvietilo, je treba zapnúť vypínač, aby nastal ten prenos energie, aby mohlo svietiť svetlo. Veľmi podobné je to aj s nami, pretože my vieme, niekedy ľudia môžu povedať, keď počujú, ja neviem, príbehy, ako sú tieto, môžu povedať, že ja som si myslel, že Božia láska uzdravuje. Alebo môže povedať, že ja som si myslel, že Božia dobrota uzdravuje. Alebo môžu povedať, že ja som si myslel, že to je súcit, ktorý Ježiš má vo svojom srdci, ktorý uzdravuje. A všetky tieto veci sú určite pravdou, nemôžeme voči ním nič namietnúť, sú pravdou, ale každá z nich, či už je to súcit, alebo je to Božia láska, alebo je to Božia dobrota, všetky tieto aspekty, ktoré sú súčasťou Božej osoby, sú súčasťou živého svätého Boha, sú súčasťou jeho postojov, motívov, ktoré má voči nám. Každú z týchto vecí, každý z týchto aspektov, keď poznáme dobre Božie slovo, vieme, že prijímame vierou. Aj Božiu lásku, aby človek získal istotu, že je Bohom milovaný, musíme prijať jediným spôsobom vierou. A takisto je to, ale aj medzi ľuďmi, napríklad niekedy sa môže stať, keď niekto žije vo veľkom vnútornom emocionálnom tlaku, mohol vyrásť v prostredí, kde nikdy mu veľmi nejako silno neprijavovali lásku a môže mať taký duch odmietnutia, môže byť na ňom, ktorý ho kláme, že nikto ho v skutočnosti nemá rád, nikto ho za nič nemá. A takýto človek, keď napríklad vstúpi do manželstva a najbližší ľudia sa mu snažia preukazovať lásku, on stále si môže myslieť, že to hovoria len tak, lebo sa to má, ale nemyslia to úplne úprimne a vôbec to nemyslia tak, ako to hovoria. A problém pritom nie je u ľudí, ktorí túto lásku dávajú, ale problém je u ľudí, ktorí túto lásku prijímajú. A s Bohom je to úplne rovnaké, že aj Božiu lásku, Božiu dobrotu, súcit, ktorý Boh má, Božiu moc, prijímame vierou. A tak, ako aj medzi manželmi, alebo na akejkoľvek rovine, je dôležité, aby bola tá dôvera, aby navzájom si dôverovali, že to, čo robia, robia úplne z čistých, nezištných motívov a myslia to absolútne úprimne a absolútne vážne. Zrovna tak je to aj s Bohom, že naša úloha je, aby my samých seba sme dostali do takého stavu, aby Božiu lásku a Božiu dobrotu sme vedeli prijímať, aby vedeli sme prijímať takisto Božiu moc do svojho života. A práve preto Biblia tak veľmi vyzdvihuje dôležitosť viery v kresťanskom živote. A vidíme, niekto môže povedať, že ja som si myslel, že Ježíš je ten, ktorý uzdravil Bartimea. A je to pravda, že Ježiš bol ten, ktorý uzdravil Bartimea, ale Ježiš hovorí, že k tomu, aby on ho mohol uzdraviť, práve Bartimeová viera zohrala kľúčovú úlohu. A keď Ježiš mu povedal, že tvoja viera ťa uzdravila, tak musíme si položiť otázku, že čo by sa stalo, keby Bartimeus nebol človekom, ktorý mal vieru. Čo by sa stalo vtedy? Čo si myslíš, že čo by sa stalo vtedy, keď Bartimeus by bol človekom, ktorý by nemal vieru? Tak poviem ti, s najväčšou pravdepodobnosťou tento príbeh by v Biblii ani nebol, pretože nestalo by sa nič. A problém by nebol na Božej strane, ale bol by na strane tých, ktorí prijímajú, bol by na Bartimeovej strane. A zrovna tak, pre nás je to ľahšie pochopiteľné, ako keď niekto má pripojený dom na elektriku
a platí elektrárňam peniaze. My máme takú starú búdu, takú starú chatu doma, pri dome, na konci pozemku. A máme tam elektrický rozvádzač, ale elektriku tam nepoužívame ani nič. Ale každý rok musíme zaplatiť 30 eur za to, že vôbec tam je ten rozvádzač a chata je pripojená na elektráreň. A keby som išiel, pretože nie sú tam urobené poistky a tá elektrika už je tak schátrala, že aby to nevyhorelo, tak to ani nepoužívame, ale iba tam odkladáme kosačku a ďalšie veci. A keby som išiel na elektráreň a povedal by som im, že prosím vás, tu je nejaký problém, nám nejde elektrika v chate, tak oni povedia, milí drahí, problém je na vašej strane. My elektriku do vašej chaty dodávame a to, že tam vo vnútri s tým nemáte urobený poriadok, aby ste ju vedeli využívať, to je váš problém. A presne tak je to aj v živote s Bohom. A darmo niekto môže povedať, ale Boh je všemohúci a môže urobiť všetko. Áno, je to pravda, ale musíme chápať, že viera, preto je dôležitý život viery a preto je dôležité, aby aj ty a ja sme rástli a silneli vo viere z jedného veľmi jednoduchého dôvodu, pretože pád do hriechu začal neverou. Tým, že diabol podkopal dôveru v Adamovi a v Eve, dôveru voči Bohu a voči jeho slovu a práve preto náprava začína presne týmto istým spôsobom. A to je to, o čom veľakrát my nerozmýšľame, pretože rozmýšľame o tom zo svojho pohľadu, že ja som tu, mám problémy a Boh je schopný to naplniť, ale nechce z nejakého dôvodu. A to je naše rozmýšľanie, to je to, ako my veci chápeme a ako veci vnímame, ale pravda je taká, že Boh miluje ľudí, Boh miluje teba, miluje mňa, je dostatočne mocný, aby zasiahol, ale očakáva, pretože na našej strane nastal problém, ty môžeš povedať, že dobre, ale ja som v tom nevinne, je to problém môjho otca Adama, ktorý padol do hriechu a nie môj. A práve áno, každý s tým súhlasí, je to Adamov problém, že padol do hriechu, práve preto ty sa rozhodni, že nedovolíš tomu, aby diabol ukradol vieru od teba. Práve preto, že to je Adamov problém, tak o to viacej, ty by si mal byť človekom viery, ak máš pocit, že teba sa to netýka. Amen. A povedz, vďaka Bohu, Boh ma povolal a uschopnil, aby som s ním chodil vierou. Amen. A je to veľmi vzrušujúce a preto hovoríme o tých 7 aspektoch. Dostali sme sa po piaty vo štvrtok a ja zase aj tých prvých 5 zopakujem veľmi rýchlo a pridám ďalšie 2, aby mali sme plnosť, budeme mať 7, aby sme vedeli, aby každý mohol skutočne vnútorne vyrásť vo viere a mohli sme sa stať o mnoho silnejší v Kristovi. A viete, že ten potenciál je obrovský. Ježiš napríklad povedal, že všetko je možné veriacemu. A toto je skutočnosť, je to pravda, že všetky veci, ktoré Boh chce urobiť, sú možné urobiť pre toho, kto verí. To znamená, že aj pre teba všetko Boh môže urobiť pre teba, čokoľvek je obsiahnuté v Božom slove. Všetky veci Boh môže urobiť pre nás. Môže vykonať v tvojom živote, môže ich vykonať v našom živote, môže ich vykonať pre nás, môže ich vykonať skrze nás, pretože Božia moc je nám daná aj ako požehnanie pre nás, ale zároveň je daná aj ako zasľúbenie, že bude jednať aj skrze nás, bude konať aj skrze nás, teda Boh nás chce používať aj v službe. Ale dôležité je, aby my sme rástli a silneli neprestane vo viere a išli ďalej. Teda urobíme krátky report. Prvá oblasť, o ktorej sme hovorili, je to, že ak niekto chce vyrásť vo viere, musí chápať Božie slovo ako skutočnú realitu. A viete, že aj u kresťanov, ale aj u neveriacich ľudí sa to občas stane, že tí náboženskí démoni tak sa snažia vplývať na našu myseľ a na naše srdce a na náš vnútorný život, aby my sme takým spôsobom chápali tieto veci, že Biblia je nejaká kniha, ktorá v sebe obsahuje Božie myšlienky. Niekedy to takto aj ľudia berú, že to je kniha, ktorá v sebe obsahuje Božie myšlienky, ale viete, že Božie slovo je o tohto o mnoho viacej. Biblia je kniha, ale to, čo je v nej zapísané, je úplné, neomylné, celistvé Božie slovo. Amen. Zvihni svoju Bibliu a povedz, haleluja, toto je moja Biblia a čo je v nej napísané, je Božie slovo. Amen. A viete, že Pán Ježiš išiel tak ďaleko, že hovorí,
že dokonca každá bodka, každá čiarka, aj keď my nemáme hebrejské písmená, ale hebrejčina má také tie rôzne kvačky hore nad písmenami. A Ježiš hovorí, že aj každá čiarka, bodka, každá kvačka, ktorá je v tých písmenách, všetko je to úplne, kompletné, neomylné Božie slovo. A pokiaľ je to Božie slovo, tak to znamená, že Božie slovo je plné moci, je plné života, je schopné ísť, je schopné konať a je dôležité takýmto spôsobom, aby sme udržiavali svoj vzťah voči Bohu a voči Božiemu kráľovstvu. A vraveli sme a úplne iba niekoľko myšlienok, čo sme k tomu povedali, je, že ak niekto chce poznať Boha práve preto a chce počuť Boha, chce počuť Boží hlas, pretože aj Biblia nám to hovorí, že viera je z počutia a počuť je skrze Božie slovo, tak je absolútne dôležité, aby si vedel, že keď sa zaoberáš Božím slovom a bereš do rúk Bibliu, ja ti odporúčam, nikdy to neber tak ako knihu. Ako napríklad niekto si ide v novinách prečítať športový výsledok. Alebo keď boli voľby, prečítali sme si volebný výsledok, zaujímalo nás to. Ale vždycky čítaj, keď ideš čítať Bibliu, čítaj ju s modlitbou a modliť sa, ďakuj Bohu, že to je živé Božie slovo a Boh vie cez to hovoriť k tebe a vie hovoriť do tvojho života. Pretože to sú Božie myšlienky. A viete, že hovorí sa, že kto chce s Bohmi žiť, musí s nimi byť. A ak chce žiť s Bohom, musíš vytvoriť jednotu, kontinuitu s Bohom, musíme vytvoriť kontinuitu s Bohom a ak chceme počuť Boží hlas, práve keď sa zaoberáš Božími myšlienkami, zaoberáš sa Božím slovom, zaoberáš sa slovami, ktoré Boh povedal, tak vie na to prísť Svätý Duch a vie spôsobiť to, že on vnesie ten život do Božieho slova a vie k tebe prehovoriť úplne autenticky do tvojho života, do tvojej situácie, v ktorej sa nachádzaš. A to je to, ako sa buduje a formuje náš vzťah s Bohom. Lebo my niekedy rozmýšľame takto, že Boh je úplne svätý, úplne dokonalý a je nad týmto všetkým, nad týmto svetom a je veľmi vzdialený od nás. A to, čo povedal, funguje takým univerzalistickým spôsobom. A to je ale zlé chápanie. Proste to je úplne zlé chápanie, je to zlé myslenie, pretože Božie slovo nefunguje chladne ako matematika alebo geometria alebo proste niektoré tieto pravdy, ktoré sú pravdivé, fyzikálne zákony, chemické zákony. Proste tam sú dané rovnice, ktoré vždycky platia a nejakým spôsobom na to nevplýva to, v akom stave sa človek nachádza, kde momentálne je. Ale Boh není takýto vypočítavý, není takýto chladný a Bibliu nemôžeš chápať týmto spôsobom, k Božiemu slovu nepristupuj týmto spôsobom, ale chci naladiť svoj život na Boha, chci svoj život naladiť na to, aby si mal vzťah s Bohom a aby si mohol počuť Boha, pretože Boh sa vie k tebe prihovoriť do tvojej situácie, pozná tvoj život a vie sa k tebe prihovoriť do tvojej situácie, v ktorej sa nachádzaš. Niekto povie, že koľko rokov som kresťan a nikdy som Boha nepočul a možno je práve to problém, že nikdy si nedovolil, aby Božie slovo tak na teba vplývalo, aby tvoj vnútorný život, tvoje myšlienky, tvoj duch, tvoje srdce, tvoja duša, aby sa tak naladili na Boha, aby si mohol počuť Boží hlas a mohol si sa dostať pod Boží vplyv. Lebo ak naša myseľ a všetky oblasti nášho života sú neprestajne formované iba vplyvom, ktorý je vo svete. Napríklad teraz veľkou témou bol COVID, potom bola téma očkovanie, ale aj tieto vlny už nejako prehrmení, už to až tak ľudí netrápi, ani to už tak emócie nedrása tieto témy. A ak ale iba týmito vecami sa stále zaoberáme a čakáme, čo nové príde, tak je možné, že vôbec ani za celý život nemusíme počuť Boha a vypočuť Boží hlas. Ale viete, čo hovorí písmo? Že odovzdajte za prvé, aby sme odovzdali svoje telo a za druhé, aby sme sa nepripodobňovali tomuto svetu, ale aby sme sa premieniali obnovením svojej mysle, aby sme zakúsili, čo je Božia vôľa, to, čo je dobré, je ľúbe a dokonalé. A to, čo vie obnoviť tvoju mysel, je Božie slovo. Takže prichádzaj k tomu, keď bereš do ruky Bibliu, túž potom, aby Boh sa k tebe prihovoril a ber to ako Božie slovo. A je možné ísť ďalej, pretože Biblia hovorí, že Božie slovo má viacero foriem. Je to písané slovo, to máme zapísané v Biblii, ale aj o kázanom slove hovorí napríklad apoštol Pavol, keď hovorí, myslím, že to hovorí v liste Tesalonickým, že keď prišiel do Tesaloniky, tak to, čo kázal, ľudia neprijali ako slovo človeka, ale prijali to ako slovo živého Boha.
A keď ideš do bohoslúžby, tiež ti odporúčam, aby si sa modlil, aby Boh k tebe hovoril, aby si prijal rému do svojho života, pretože keď sa naladíš na to, že Boh vie k tebe hovoriť, tak sa buduje tvoj vzťah s ním a rastieš vo viere. Amen. Rastieš vo viere. Amen. Povedz, vďaka Bohu za Božie slovo, že vie jednať s mojim životom. Amen. Druhá veľká oblasť, ktorá je rovnako dôležitá a tiež je veľmi dôležité, aby sme sa ňou zaoberali, je tá skutočná realita nášho vykúpenia. A to je druhá veľká oblasť, ktorej nám Božie slovo hovorí, je práve to, čo Boh pre nás všetko vykonal svojou smrťou Ježiša Krista na Golgotskom kríži a hovorí o vykúpení, že my sme padli do hriechu, skrze Adama, všetci sme padli do hriechu, ale Ježiš nás vykúpil z hriechov aj z ich následkov. A vykúpenie, keď niekto počuje, napríklad je chorý a počuje o uzdravení, tak robí mu to veľmi dobre, lebo cíti to, že má nádej, že Boh s ním niečo môže urobiť. A cíti, že aj on chce prijať uzdravenie do svojho života a vidí, že aj Boh o tom hovorí. A musím vám povedať, že nie vždycky je to to isté. A práve viete, že väčšina problémov vo svete, aj v manželstvách, aj v cirkvi, aj na všetkých možných úrovniach vzniká z toho, že keď není dobrá komunikácia a není správne pochopenie vzájomných myšlienok, tak z toho vznikajú konflikty a nedorozumenia. A s Bohom je to veľmi podobné, pretože my môžeme rozmýšľať, že vidím, že áno, aj Biblia hovorí, že Boh ma chce uzdraviť, ale keď chápeš vykúpenie ako skutočnú realitu, Biblia hovorí, že vykúpenie už prebehlo a bolo dokonané a je dôležité, aby my sme začali stotožňovať svoj život, aby ty si stotožňoval svoj život s týmto stavom vykúpenia. Aby stále viacej si sa stotožnil s tým, že Biblia nehovorí o tom, že budeš uzdravený, ale hovorí, že si bol vykúpený z každej choroby. Biblia nehovorí o tom, že budeš požehnaný, ale o tom, že Kristus nás vykúpil z kliatby a preniesol nás do Abrahámovho požehnania. A to neznamená, že tieto veci už sme prijali do svojho života, práve preto sa nimi zaoberáme, aby to spojenie, ten spínač viery, aby fungoval, aby Svätý Duch a Božie kráľovstvo mohlo sa v plnosti prejavovať v našom živote. Ale Biblia o tom nehovorí, že sa to udeje, ale hovorí, že toto už je stav, do ktorého my sme vstúpili skrze znovuzrodenie. A čím lepšie tomuto chápeš, tým viacej vieš vyrásť vo viere a vytvorí to v nás, vie to vytvoriť v nás, v tebe aj vo mne, taký vnútorný postoj, že práve preto, že viem, čo patrí k vykúpeniu a čo patrí k tomu stavu, ktorom sme boli pred vykúpením, kým sme prijali Ježiša, práve preto vieme, proti nepríjmeme hociakú situáciu v našom živote. A je pravda, že aj kresťanom, ktorí veria vo vykúpenie, sa udejú veci, s ktorými nesúhlasia, s ktorými sa vnútorne nestotožňujeme, ale nebereme ich ako náš osud. Nebereme to tak, že niekde vo hviezdách to bolo napísané ohľadne nášho života, to je náš osud a proste nevieme z tohto nejakým spôsobom výjsť, pretože vieme, že všetko to, čo je v rozpore s našim vykúpením, pochádza od diabla a vieme sa voči tomu postaviť. Amen. To, čo je v rozpore s vykúpením, vieme, že pochádza od diabla a vieme sa voči tomu postaviť. A tu už sa viera stáva úplne aktívnou, pretože na to, aby sme sa postavili voči diablovi, musíme byť aktívni vo viere. Sme ľudia, ktorí sa modlia, sme ľudia, ktorí v mene Ježiša Krista idú proti jeho skutkom, vieme sa postiť, vieme robiť rôzne skutky viery, tak ako nás vedie Svätý Duch, aby sme preniesli tú realitu vykúpenia, aby sme priniesli do nášho života a robí nás to veľmi silnými. A ja vám chcem povedať, že je dôležité, aby tento obraz vykúpenia, aby si mal napríklad nad svojou rodinou, aby si ho mal nad svojimi deťmi. Tento obraz vykúpenia, aby si mal nad svojimi vnúčatami. Tento obraz vykúpenia, aby sme mali nad svojim zdravím, aby sme ho mali nad svojim materiálnym životom, aby sme ho mali nad našimi vzťahmi, nad každou oblasťou života. Drž tento obraz vykúpenia a stotožni sa s tým, že tvoj stav je stav vykúpeného človeka. Amen. Povedz, môj stav je stav vykúpeného človeka. Bol som vykúpený Ježišovou krvou. Amen.
A tieto veci sú úplne jednoduché, pretože keď chápeme tieto základné princípy, ako Boh s nami jedná, chápeme ich, ako v Biblii fungujú, tak keď sa zaoberáš Božím slovom, tak ten kontrast sa stáva stále silnejší v tvojom srdci a v tvojom duchu a vieš sa postaviť voči diablovi, vieme sa skutočne stávať voči nemu, pretože je to síce smutné, musíme to tak povedať, ale bez toho, aby tieto veci sme chápali, aby sme im rozumeli, tak náš život by bol veľmi, život ľudí, ktorí tieto veci nechápu, je veľmi ťažký. Aj život kresťanov je veľmi ťažký, keď nechápu tieto veci. A niekedy počujeme ľudí, napríklad, že úprimne veriaci kresťania, pretože toto není výsmech, to je proste smutný stav, že úprimne veriaci kresťania idú a počuješ napríklad v modlitbe, pretože on keď počuje o vykúpení z choroby, tak ide a modlí sa a proste veľmi úpenlivo sa modlí a hovorí, Bože, prosím ťa, uzdrav ma, ja viem, že aj Biblia o tom hovorí, že ty uzdravuješ. A to je úplne proste ale mimo, pretože mal by sa úplne iným spôsobom, mal by sa postaviť na inú stranu a mal by takým spôsobom pristupovať k Bohu, že Bože, ja viem, že ja som vykúpený človek a uzdravenie mi náleží, je to zmluvná záležitosť a to, čo sa teraz deje, je neprávosť, ktorú diabol pácha na mojom živote. Je to absolútny rozdiel. A preto to veľa aj úprimných kresťanov môžu svojou nevedomosťou môžu žiť život, ktorý vôbec by nemuseli a môžu žiť život v takom stave, ktorý by vôbec nemuseli mať. A keď dlhodobo niekto žije v takýchto tlakoch a jeho život nejde tým smerom, kde by mal ísť, tak môže mať pocit, že je podvedený a že Boh ho niekde oklamal. A zažili sme to, že boli kresťania, ktorí cítili, mali horkosť aj na Boha, že prečo nezasiahol v ich živote. Ale my musíme chápať úplne jednoduchú vec, musíš chápať túto úplne jednoduchú vec, potrebuješ chápať, že Biblia nikde nehovorí, že Boh ovláda tvoj život tak, ako ovláda niekto autíčko na diaľkové ovládanie. My takto tomu rozumieme. Ale je to, takto si to predstavujeme, ale je to len preto, lebo máme obraz všemohúceho Boha, ale máme zlý obraz o sebe. Ale Biblia hovorí, že práve preto, že sme boli vykúpení a tento vykúpenie je realita, Boh ťa nepovažuje za hračku, ktorú je treba ovládať, pretože hovorí, že vidím, že ty si taký hlupučký, sprostučký, tak ja ťa budem riadiť, ty sa toho ani nechytaj. Ale Boh práve preto, že sme boli vykúpení, nás považuje za svojich partnerov a povýšil nás z otrockého stavu do stavu detí, do pozície detí, synov a dcér. A považuje nás za svojich partnerov, uzatvoril s nami zmluvu a to znamená, že nechal, aby naša vôľa sa vedela prejavovať vo vzťahu voči ním. A Biblia nikde nehovorí to, že Boh chce riadiť tvoj život, ale Biblia hovorí, že Boh chce viesť tvoj život. Ale kormán držíš vo svojej ruke ty. Je to podobné, ako keď ideš z GPS a máš v aute ten navigačný systém a zadáš adresu, kde chceš ísť a ideš tam a ona ti hovorí, teraz za 50 metrov odbočte doprava. Alebo ja nemám rád, keď to na mňa rozpráva, vyrušuje ma to, tak iba mi to ukazuje. Ale šoferujem ja. A keď sa stane, že napríklad neodbočím správne a idem ďalej, tak už problém je môj. To nie je problém tej navigácie, je to môj problém. A zrovna tak je to s tebou a so mnou. A kto nechápe vykúpenie, tak má tieto zlé obrazy o kresťanskom živote, má tieto zlé obrazy o tom, ako funguje duchovný život, ako je možné mať spoločenstvo s Bohom. A na druhú stranu, keď chápeš tieto veci, tak sa staneš úplne šťastný, pretože chápeš tú slobodu, ktorá v tom je. Pretože s Bohom všetko začína slobodou, všetko funguje na princípe slobody a končí to absolútnou slobodou a vyslobodením, že Boh ťa oslobodil a postavil ťa do Božieho kráľovstva ako milované Božie dieťa a nie si viacej otrokom. Amen. Povedz, ďaká Bohu, že Ježiš ma oslobodil. Poznáte list Koloským prvú kapitolu, nemáme čas toľko čítať, takže nebudeme listovať, ale Božie slovo nám tam hovorí, že Boh nás vytrhol z moci tmy a preniesol do kráľovstva milovaného Božieho syna. Teda boli sme vytrhnutí z moci tmy, to bola moc, ktorá nás ovládala a preniesol nás do kráľovstva milovaného Božieho syna, kde všetko funguje na princípe slobody,
osobného poddania a podriadenosti voči Bohu a ten Korman Boh úplne odovzdal do tvojich rúk, to riadenie života Boh odovzdal do tvojich rúk, on nás vedie, dáva nám svoje slovo, ale ten, kto určuje ten smer, kde to pôjde, si ty. A buď to sa Bohu poddáme, alebo sa Bohu nepoddáme, ale zodpovednosť je úplne na nás. A to je stav vykúpenia a vďaka Bohu naše vykúpenie je skutočné. Amen. Povedz vďaka Bohu. Moje vykúpenie je realita. Amen. Ďalšia oblasť, o ktorej sme hovorili, je, že je úplne kľúčové, aby sme to chápali, že my sme sa skutočne stali novým stvorením. Lebo niekto to tak chápe, že áno, to je taká psychológia, o tých veciach je treba rozprávať, aby vedeli sme sa oddeliť od našej minulosti a tak ďalej. Ale keď niekto takto rozmýšľa, teraz úplne do základných vecí sa postavíme, tak vôbec nepochopil vodný krst. A je pravda, že veľa kresťanov aj nechápe vodný krst, pretože veľakrát ľudia to chápu, že vodný krst to je to, že keď sme ho pokrstili, odtedy patrí do našej cirkvi. A musím vám povedať, že to vôbec není pravda. Človek, ktorého sme pokrstili, vôbec nepatrí do našej cirkvi. On sa stotožnil s Ježišom, s Ježišom v jeho smrti a v jeho zmrtvých staní a vstúpil v plnosti do nového života. A to, že sa pripojí k našej cirkvi, to je jeho slobodná vôľa. A samozrejme za to je, treba sa modliť, treba budovať vzťahy, ale on nepatrí do našej cirkvi, pretože sme ho pokrstili. A vďaka Bohu ani do katolíckej cirkvi nikto nepatrí, pretože ho pokrstili. Ale ľudia si myslia, že takto je, že už nemajú inú voľbu. Pokrstili ich ako deti a ako dospelí si myslia, že nemajú inú voľbu. Ale vodný krst je presne o tomto, že staré veci pominuli a všetko je nové. Starý život je pochovaný. Ten život, ktorý sme zdedili od našich predkov, a je to veľmi dôležité, ale ja vám poviem, že ako človek stárne, veľakrát cíti to, že všetky tie veci, voči ktorým sa búril napríklad u svojich rodičov, u svojich starých rodičov, všetko to, z čoho chcel vyskočiť, s pribúdajúcim vekom veľakrát vidí, že ten život a ich, ja neviem, charakterové vlastnosti, spôsoby myslenia a ďalšie veci, ako keby sa kopírovali na jeho život a cíti, že veľmi ťažko sa mu s tým bojuje. A musím vám povedať, že presne o tom toto je, pretože to sú familiárni démoni, ktorí sa snažia ľudí držať v zajatí. Snažia sa spôsobiť to, napríklad, ja neviem, môj starý otec, prastarý otec zomrel, keď mal 60 rokov. Môj starý otec zomrel na rakovinu pľúc tiež, keď mal 60 rokov. Môj otec zomrel na infarkt, keď mal 56 rokov. A ja skoro každý deň hovorím Bohu, že ďakujem, že ma vykúpil z tohto márneho spôsobu života prijatého po otcoch a budem žiť toľko, koľko určí Boh. Amen. A stále to hovorím, že ja som nové stvorenie, staré veci pominuli a ten nárok diabla a familiárnych démonov a kliadieb a všetkého možného na môj život, aj na tvoj život, bol zrušený práve tým, že sme sa znovu narodili a stali sme sa novým stvorením. Amen. Povedz, ja som nové stvorenie. Staré veci pominuli a všetko je nové. A to všetko je z Boha a ja prijímam iba tú časť života, ktorá prichádza z Boha. Amen. Čím lepšie týmto veciam chápeme, čím lepšie im rozumieme, a toto sa dá rozvinúť do obrovských, obrovských, obrovských vecí. Napríklad je dôležité, aby práve kvôli tomuto, aby si sa stotožnil s Abrahámom. A ja vám poviem napríklad Abrahámov život, tak je dobre poznať, ako ešte lepšie, ako si poznal život svojho starého otca a starej mamy. Niektorí ľudia možno nepoznali veľmi dobre starých rodičov, ale niektorí sú aj takí, poznám viacerých takých ľudí, zvlášť mojej generácie, ktorých vychovali starí rodičia, lebo ich rodičia nemali na to čas, aby sa im venovali, museli veľa pracovať, alebo študovanie, alebo niečo iné, tak ich vychovávali starí rodičia. A títo ľudia so starými rodičmi mali veľmi dobrý, veľmi silný vzťah a poznajú veľmi dobre ich príbehy a tak ďalej. A ja vám hovorím, priatelia, že my by sme mali poznať takýmto istým spôsobom Abrahámov život a Abrahámov príbeh aj tie, pretože Abraham, našim otcom, otcom našej viery, Boh nám dal aj pozemského otca, nie len nebeského, pretože nebeský je dokonaný a s ním v mnohých veciach je pre nás ťažko predstaviteľné, ako by sme sa stotožnili. Snažíme sa o to, ale není to také jednoduché. Preto nám dal aj pozemského otca a našim pozemským otcom duchovným je Abraham. Amen.
A práve preto je dobré, aby si poznal Abraháma, jeho život, jeho príbehy, aby si sa stotožnil s Abrahámovým životom, s Izákovým životom, s Jakobovým životom, aby si prijal len to, čo Boh vykonal v jeho živote. Pretože ak nemáme tento postoj a nechápeme tieto veci, tak nemáme my, korman, nemáme ten volant my vo svojej ruke, ale diabol sa nás snaží natlačiť tam, kde on chce. A z tohto vzniká tá frustrácia, že človek cíti, že chcel by žiť iným životom, chcel by, iné, aby iné veci sa diali v jeho živote a hovorí, Bože, zmiluj sa nado mnou, zachráň ma, pomôž mi. A Boh hovorí, veď som poslal svojho syna, on ťa zachránil, vytrhol. A my zase len sa modlíme, Bože, prosím ťa, zasiahni, vytrhni ma, správ s tým niečo. A Boh hovorí, veď otvoril som ti dvere, sú odomknuté, vyjdi von. A my zase sa modlíme, Bože, ja neviem, ako mám vínc a tak ďalej, pretože máme zlým spôsobom obrátenú svoju pozornosť. A práve preto, diabol veľmi sa o to snaží, aby evanjelium bolo zriedené a je dôležité, aby ty si veril v plné evanjelium. Amen. My veríme v plné evanjelium. Neveríme iba v jeho časti, neveríme iba také utržkovité veci. A vďaka Bohu, keď niekto za to verí, je to úplne v poriadku, lebo ak je spasený a prijal večný život, je to v pohode a aspoň vo večnosti jeho život bude dobrý, ale tu na zemi s najväčšou pravdepodobnosťou nebude vedieť veľa vecí urobiť pre Boha, pretože nevie, ako držať diabla od seba. Takže vďaka Bohu, my sme skutočné nové stvorenia. Amen. Takže moja manželka mi nemôže hovoriť, ty si presne ako tvoj otec. Alebo môže, keď myslí Abraháma. Takisto ja jej nemôžem povedať, že si presne taká ako tvoja matka. Bože chráň. Pretože ona je nevesta Kristova. Nesie Kristov obraz na sebe zrovna tak, ako ja. Je nové stvorenie. Amen. Povedz, ďaká Bohu, som nové stvorenie. Je to skutočnosť a vierou si to obliekam. Amen. Ako nové stvorenie vieme, ako žiť ako nové stvorenie. Vieme, ja neviem, práve vďaka tomu vieme vín z rôznych hriechov, z rôznych závislostí a z ďalších vecí, pretože toto patrí iba k starému človeku, toto nepatrí na nové stvorenie. Halelujá. Ďalšia dôležitá oblasť, už máme bod číslo 4, je skutočnosť našej spravodlivosti v Kristovi. To, že boli sme ospravedlnení Ježišovou krvou a toto je skutočnosť, že my sme prijali spravodlivosť ako dár. A znovu to vytvára jeden obraz, vytvára to jeden dôležitý obraz, ktorý je absolútne dôležitý, pretože všetko to posilňuje a vytvára ten obraz toho za prvé, že Božie slovo je skutočnosť a je pravda a vykúpenie je takisto skutočné a je realitou. Lebo my niekedy môžeme rozmýšľať, ja neviem, že keď konečne sa mi podarí zvíťaziť a prestanem hovoriť neslušné vtipy, aj ja už budem spravodlivý. Alebo ja neviem čo, hej. To ma teraz narýchlo napadlo, hej. Neviem prečo, na Peťa som sa díval. Nie, to bol vtip, nedíval som sa na teba. To. Ale keď niekto takto rozmýšľa a hovorí o sebe, tak je úplne mimo. Pretože Biblia hovorí o tom, že spravodlivosť je dár. Spravodlivosť, to nie, my to môžeme chápať, že to je proste, to je nejaká úroveň. Že teraz som tu, tak som na ceste k spravodlivosti, ale cítim, že som viacej hriešník ako spravodlivý. Ale keď ešte tieto dva body v zozname odstránim, tak už budem tu a už budem spravodlivý. A keď niekto takýmto spôsobom chápe Boha a Božie kráľovstvo, zase je to úplne zlé, pretože má tú mentalitu, že on je hriešník, ktorému síce Boh odpustil, ale nemá v sebe silu na to, aby žil spravodlivý život a aby víťazil nad hriechom. Ale Biblia úplne iným spôsobom o nás hovorí. Pozrieme Rímanom 5.17. Čítali sme to na každom zhromaždení a prečítame to aj dneska, lebo toto je taký verš, ktorý ja vždycky musím prečítať, keď o tom hovorím. Poznáte Rimanom 5.17, ak pádom, prehrešením sa toho jedného, kráľovala smrť skrze jedného,
tak je omnoho istejšie, že tí, ktorí prijímajú hojnosť milosti a dar spravodlivosti, budú kráľovať vo svojich životoch skrze toho jedného, skrze Pána Ježiša Krista. Takže hovorí hojnosť milosti a dar spravodlivosti. Povedz, hojnosť milosti a dar spravodlivosti. Spravodlivosť je dar. Spravodlivosť je dar. Spravodlivosť je dar. A darmo ti niekto môže povedať, že ja neviem, ty si taký babrák, alebo rôznymi inými slovami ťa môžu počastovať ľudia a môžu si myslieť, že akí sú strašne pravdiví. Boh o tebe povedal, že si spravodlivý. Tvoj stav je stav spravodlivosti. Amen. A čím viacej sa s týmto stotožníš, a je to presne o tom, keď máš mentalitu spravodlivosti, tak sa budeš stotožňovať so spravodlivosťou. A iné veci vo svojom živote nebudeš tolerovať a nebudeš ich prijímať. Ale keď máš ten obraz o tom, že ty nie si spravodlivý, ale si hriešník, ktorému síce Boh odpustil, ale máš ešte ďaleko k spravodlivosti, tak tvoj život bude prinášať ovocie a budeš produkovať bezbožnosť a hriešnosť, ale nie spravodlivosť. A to je to, prečo Boh ide na to úplne z druhej strany. Ide na to úplne z opačnej strany. Úplne z opačnej strany. Je to podobné ako v právnom systéme a veľakrát to ľudia síce zneužívajú. My nechceme to zneužívať, ale viete, že právny systém hovorí napríklad, že kým niekomu nedokážu vinu, tak funguje tá prezumpcia neviny. A dalo by sa veľa o tom hovoriť, že prečo teda hovoria, že nezaočkovaní sú vinní, keď nikto mu nedokázal, že on sa nechce dať zaočkovať a robí to na schvál, aby druhých ľudí otravoval a tak ďalej, aby druhým ľuďom škodil, akurát není o tom presvedčený, že či je to tá najsprávnejšia vec pre jeho život. Tak nikto nemôže povedať, že si vinný, a to je tvoja vec, či si to urobil alebo nie, ale nikto ti nemôže povedať, že si vinný, aj keby si sa nedal zaočkovať. Ja vám poviem, že takto funguje právny systém a prečo teraz to nefunguje, neviem. Keď sme robili prvý zájazd do Izraela, ja som ho organizoval s mojou manželkou, v tej cestovnej kancelárii, ktorá nám zabezpečovala letenky, my sme im zaplatili, ale už keď sme mali odlietať, mali tam doniesť letenky, povedali nám, že no, je nám ľúto, ale peniaze, ktoré ste nám poslali, minuli sme niekde inde a ak chcete odletieť, musíte doniesť 180 tisíc korún na letisko. A za dva dní sme to museli vyriešiť. Bola to veľmi ťažká situácia, a museli sme to vyriešiť, aj sme to nejako vyriešili a tak ďalej. A keď sme sa vrátili z Izraela, dali sme to na políciu za podvod a tak ďalej, tak s tým človekom nič neurobili, lebo prišlo také vyjadrenie z polície, že není preukázateľný dôkaz, nebolo preukázané, že on už keď od nás prijímal tieto peniaze, tak to robil so zámerom, že nás chce poškodiť. A on bol čistý. A celé to nechali na nás, aby my sme si to vyžrali. A takto funguje prezumpcia neviny vo väčšine veciach. Teda ja nechápem, ako niekto môže proste hovoriť, že nezaočkovaný človek je niekde úplne inde. Proste ja mám skúsenosť s právnym systémom, proste mne môže povedať, čo chce, kto chce. Môže to byť aj prezident, proste môže to byť Kolár, môže to byť kto chce, je mi to jedno. Proste ja mám o tom proste nejaký obraz. Darmo sa budú snažiť toto na mňa natisnúť, kým sa ja nerozhodnem. Aj tak mi nikto nemôže povedať, že ja som zlý. Amen. A ani tebe to nikto nemôže povedať, že si zlý. Či už si na jednej strane, alebo na druhej. Teda museli by dokázať, že ja naschvál to nechcem urobiť a že som človek, ktorý chce, preto to nechce urobiť, aby som čo najviacerých nakazil. A kým mi to nedokážu, viete, čo mi môžu. Fúkať do vlasov. Je to pravda. OK, dobre, nechcel som vás týmto zaťažovať, ale... Otázka spravodlivosti. Teda, keď máš obraz spravodlivosti, robíš spravodlivé veci. Máš obraz spravodlivosti o sebe, robíš to, čo je spravodlivé. Amen. Teda, príjmi spravodlivosť ako stav, ako dar. Tebe bola daná spravodlivosť ako dar. Amen. Je také slovo, ktoré hovorí, a nestihol som si ho nájsť, chcel som ho nájsť, ktoré hovorí,
že kto je spravodlivý tak, ako je on spravodlivý, o Ježišovi toto hovorí, aby sme spravodliví, tak jeho život sa mení na ten istý obraz. Posvecuje sa a tak ďalej. A my sme spravodliví tak, ako je Ježiš spravodlivý, lebo z milosti nám bola pripočítaná spravodlivosť. Amen. Bola nám daná ako dar, teda príjmi to a nech sa to nabije do tvojho srdca. A zase to hovorí o veľa veciach, pretože čo je spravodlivé v Božích očiach? Napríklad, keď kážeme evanjelium, to je spravodlivé v Božích očiach. Keď vieme zarábať toľko peňazí, aby sme mohli podporovať kráľovstvo, zase to je spravodlivé v Božích očiach a Boh nás uschopnil na to, aby sme robili spravodlivosť. A v rôznych oblastiach toto je. Keď vychovávame deti na to, aby stali sa kresťanmi, aby z nich vyrástli bohabojní ľudia a tak ďalej, robíme to, čo je spravodlivé v Božích očiach a Boh nás na to uschopňuje, aby sme to robili a tak ďalej. Do mnohých oblastí sa toto prenáša. Amen. Takže my sme spravodliví. Amen. Možná, že to nevidíš, nikdy si to nevidel, ale viete, že na bankovkách sú také znaky, keď prídeš do obchodu, dáš, ja neviem, 20 alebo 50 eurovú bankovku, strčia to niekedy pod takú lampu a zistia, že či není náhodou falzifikát. A voľným okom to není vidno. A takisto na tebe voľným okom to není vidno, ale v duchovnom svete na tebe je taká cedula, ktorá, kde je napísané, že ty si spravodlivý. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ja som bol ospravedlnený Ježišovou krvou a som spravodlivý. Amen. Toto je na tebe napísané. Ďaká Bohu. Amen. Halenúja. Môžeme ísť ďalej. Ďalšia veľká oblasť, o ktorej nám Božie slovo hovorí, čím sa zaoberáme, aby sme vyrástli vo viere, je tá realita života naplneného Svätým Duchom. A spomínali sme to, že naplnenie Svätým Duchom, krst Svätým Duchom je skúsenosť. A veľakrát my to tak berieme a keď si tieto veci ale uvedomíš, tvoja viera bude o mnoho niekde vyššie, budeš sa o mnoho viacej pohybovať v rovine viery, pretože krst Svätým Duchom je skúsenosť. A veľakrát my berieme naplnenie Svätým Duchom ako ten skúsenosť, ako tú skúsenosť. Ale pravda je taká, že áno, naplnenie Svätým Duchom a krst Svätým Duchom prichádza skrze skúsenosť, je to aj skúsenosť. Ale keď si prijal Svätého Ducha, to je tvoj stav. A skúsenosť a stav je v tom rozdielný, že skúsenosť to je nejaký zážitok. Ale stav to je niečo, že niekde proste niečo sa so mnou stalo a stalo sa to mojou súčasťou a už je to neoddeliteľné odo mňa a nemusí mať stále znovu a znovu tú istú skúsenosť. Napríklad. Ako to funguje s uzdravením. Že viete, že uzdravenie je aj zážitok. Je aj zážitok. A môže sa stať, že uzdravenie započne zážitkom, aj keď niekedy uzdravenie takým spôsobom prichádza, že ľudia to ani nemusia cítiť, že prebieha uzdravenie v ich tele. A to je to, čo mňa najviac mienilo, pretože mal som takú predstavu, pretože my sme poznali skúsenosť s naplnením Svätým Duchom. Myslel som si, že skúsenosť s uzdravením je veľmi podobná, že človek musí cítiť to, že cítim, že prechádza mnou elektrika, prechádza mnou teplo, mám zimomriavky od hlavy až po pety a tak ďalej. A mám nejaký špeciálny zážitok a vtedy sa to deje, vtedy to prichádza. Ale to je iba jedna pravda, jedna časť. Keď chápeš, že uzdravenie to je tvoj stav, to je súčasť tvojho vykúpenia. A je to stav, v ktorom si, zdravie a uzdravenie, tak v tebe sa môže spustiť uzdravujúci proces aj bez toho, aby si to cítil. Pozrite, napríklad to, že ti bije srdce, tak to spôsobujú elektrické impulzy a ty ich nemusíš cítiť. Vo svojom tele ich necítiš, že nervová sústava prenáša tieto elektrické impulzy, nemusíš ich cítiť. A keď ich necítiš, nepovieš, že bije mi srdce, necítim elektriku vo svojom tele. Proste vôbec to necítiš, ani to nevnímáš a to neznamená, že sa to nedeje. A zrovna tak, naplnenie Svätým Duchom je veľmi podobná vec, pretože my sme prijali Svätého Ducha skrze zážitok, ale keď Svätý Duch vstúpil do tvojho života, Biblia hovorí, že odtedy si sa stal chrámom Svätého Ducha a si naplnený Svätým Duchom, ktorého si prijal od Boha a Svätý Duch je tvoj. Amen. Povedz, ja som chrámom Svätého Ducha, ktorého som prijal od Boha a Svätý Duch je vo mne. Aj keď to cítim, aj keď to necítim. Amen. A je to veľmi dôležité, lebo keď sa s týmto stotožníš a príjmeš túto mentalitu Svätým Duchom naplneného človeka, ja neviem, či si to uvedomujete, čo to je. Lebo keď to chápeš ako zážitok,
tak to berieš proste, ja neviem, ako dáš si dobré jedlo a strašne si proste pri tom pochutil. A ostane v tebe ten zážitok a ten dobrý pocit, že ako ti to chutilo, ako sa ti to rozkladalo v tých chuťových pohárikoch a tak ďalej. A ja neviem, ako to stimulovalo tvoj mozog a tvoju fantáziu a ja neviem, čo všetko. Keď si dal dobré jedlo, neviem, čo všetko, čo v tebe, to v tebe spôsobilo. A my takto si predstavujeme, že pamätáme si na to, ako nás naplnil Svätý Duch a rozmýšľame takto, že keď nemám tento pocit, tak Svätého Ducha nemám. Ale to je úplne iná záležitosť. To je úplne iná záležitosť. Úplne iná záležitosť, pretože áno, tá skúsenosť, kedy to prišlo, to veľakrát aj zasiahne emócie, má to aj fyzickú reakciu a tak ďalej, ale to, že Svätý Duch ostal v tvojom živote, to neznamená, že stále musíš to cítiť týmto spôsobom. On tam ostal a tam je. A ja neviem. Neviem, či tu som hovoril ten príklad s peniazmi. Predstav si, že dostaneš výplatu. A prídu peniaze na tvoj účet a cinknú ti. A v tú chvíľu, keď to príde, tak taký dobrý pocit ťa tu zaleje. A keď si šetrný a peniaze si neminú, tak tie peniaze tam budú aj o 3 mesiace. Ale ten pocit nemusí stále tu naostať. Už tam ani nemusí byť. Ale peniaze sú stále na účte. Lebo už to bereš ako samozrejmosť. A je to veľmi podobné so Svätým Duchom. Proste, keď si prijal Svätého Ducha, Božia moc zostúpila na teba, mal si ten zážitok a ja s tým nemám problém, keď znovu a znovu sa na Svätý Duch dotkne a máme ten zážitok, lebo nám to pomáha uvedomiť si tú realitu. Ale za to, že niekde som, kde je konfrontácia, alebo som v práci, alebo som niekde a necítim to, to je normálne, pretože svojimi myšlienkami a všetkým ostatným, čo máš, tak si niekde inde, proste zamestnaný niekde inde. A není to tak, napríklad, keď človek tvrdo pracuje fyzicky, tak viete, že vtedy veľakrát nemá žiadne pocity, alebo cíti iba únavu a bolesť v svaloch. A napríklad, keď je šťastne ženatý a miluje svoju manželku a ide a robí takúto ťažkú fyzickú prácu, tak nemôže povedať svojim kolegom, že chlapi, že viete čo, ja cítim iba, že ma bolia svaly, ale necítim, že som ženatý teraz túto chvíľu. Tak to neznamená, že není ženatý za to, že ho bolia svaly. Keď ho bolia svaly, pravdepodobne jeho emócia, nervová sústava úplne iným spôsobom je orientovaná. To neznamená, že nemiluje svoju ženu, jeho žena jeho nemiluje. Akurát sa zaoberá inými vecami a jeho pocity a jeho vnímanie seba samého je niekde úplne inde. Ale nepovie, že chlapi, my tu tak makáme, že ja už dneska ani neviem, či som ešte ženatý. A my veľakrát, ale takto isto sa správame voči Svätému Duchu, chápeš? Že takto isto rozmýšľame, že teraz to necítim, že neviem, či ešte mám Svätého Ducha, viem, že včera som mal, lebo na bohoslužbe som sa zasmial, zatriasol a tak ďalej, ale neviem, či dneska ho mám, lebo teraz som tu v práci a robím túto prácu, ktorú musím urobiť a už to tak necítim, teda neviem, či mám Svätého Ducha. A Boh nejedná takýmto spôsobom a preto je to dôležité, lebo keď ty vybuduješ tú mentalitu a príjmeš ten stav, že ty si naplnený Svätým Duchom, Svätý Duch sa do teba nasal, si plný znútra, Božia moc je na tebe, či ju cítiš alebo nie, tak to ťa privedie do toho, že ty budeš žiť neprestajne výťažný život, pretože všade, kde ideš, máš so sebou živého Boha, lebo Svätý Duch je živý Boh. Svätý Duch není zážitok, Svätý Duch je živý Boh. Amen. Povedz, ďaká Bohu za Svätým Duchom naplnený život. A ďakujem ti, že všade, kde idem, Boh ide so mnou. Amen. Všade, kde ideš, Boh je s tebou. A to je obrovská vec. A ten najlepší príklad je o krste Svätým Duchom. To výraz baptízo hovorí, ja minule som to čítal, že v tom staroveku to používali na farbenie látok. Ponorili látku do farby, biele plátno ponorili do farby a tá farba sa do toho úplne nasala. Donútra, zvonku, znútra, nasala sa do toho a hovoria, že toto je ten výraz, ktorý je spojený s krstom Svätým Duchom, že Svätý Duch napil sa do tvojho vnútra, do tvojho ducha, do tvojho srdca, do tvojej duše a rovnako, ale aj v tvojom tele je nabitá Božia moc a je tam nabitá prítomnosť Svätého Ducha. A bonke,
hovorí takú zaujímavú vec. Viete, koľko mocných zázrakov sa udialo skrze neho? Ja som vám to hovoril aj v minulých zhromaždeniach, že on takú jednu vec povedal minule, ktorá ma šokovala. Hovorí, že za všetky desiatky rokov služby a úspešné kampane a vzkriesení ľudia, proste uzdravení, najdivokejšia fantázia nevie obsiahnuť to, akým spôsobom Božia moc sa cez neho prejavovala. Hovorí, že za všetky roky iba jeden prípad si pamätá, kedy cítil to, že plný Svätého Ducha a Svätý Duch prúdi cez jeho ruky, keď sa modlil za človeka. Ale hovorí, že to, že to necítil, mu nezabránilo v tom, aby sa za ľudí modlil a ľudia boli uzdravovaní. Pretože Svätý Duch je v tebe, odkedy si ho prijal, stále. Amen. Hovorí, Svätý Duch je stále vo mne, je stále na mne a je stále so mnou. Amen. A toto znovu tvoj život udrží na úplne inej úrovni života. Vieš udržovať svoj život, keď tieto veci príjmeš. A je to pravda aj vtedy, keď sa s tebou vadí doma žena alebo s manželkou jej muž a tak ďalej. Aj vtedy je to pravda. A udrží ťa to úplne nad vecou. Vďaka Bohu. Amen. Viete, ako som vám to hovoril už? Nemôžem to vysloviť ináč, ale to není odo mňa pekné, ale OK. Ďalšia oblasť, šiesta oblasť, teda potiaľ to sme prišli, ešte máme dve, mám 15 minút, to je akurát. Haleluja. Šiesta oblasť je realita nášho spoločenstva s Bohom. A musím vám povedať, že keď tieto veci budeš chápať, toto veľmi zmení tvoj modlitebný život. Lebo keď sa modlíš a nechápeš tú realitu spoločenstva s Bohom, tak sa môžeš modliť takto, že dúfam, že to Boh ozaj počul. A je to pravda, že aj vo vzťahu to tak niekedy funguje. Niekedy moja manželka na mňa hovorí a ja nepočujem. Väčšinou, pravdu povediac. Niečo, že môžem ti niečo povedať, sa ma pýta, hovorím, že jasné. A ona hovorí, že vieš čo, nie, na čo ti to budem hovoriť, aj tak ma nepočúvaš. A ja hovorím, že ba. Ale problém je to, že potom sa niečo stane a spravím niečo, nespravím, alebo spravím na polovicu a hovorí, že som ti hovorila, že ma nepočúvaš. A hovorím, že ba, veď som to počul, ale iba 30%. Ale s Bohom to nemôže byť takýmto spôsobom. Prvý list Korinským 1.9. Pozri. Haleluja. Naše spoločenstvo. Euka, Emil, je nové stvorenie, nezabúdaj. Je plný Svätého Ducha. Prvý Korinským 1.9. Haleluja. Verný je Boh, skrze ktorého ste povolaní v spoločenstvo jeho syna Ježiša Krista, nášho pána. Boh nás povolal do spoločenstva. A Ján o tom hovorí, že toto vám píšeme na to, aby ste mali spoločenstvo, ktoré aj my máme, a naše spoločenstvo je s Otcom a jeho synom Ježišom Kristom. My máme skutočné spoločenstvo s Bohom. A to je zase problém tých náboženských démonov, keď ľudia rozmýšľajú takto, že keby to tak bola pravda, že Boh to počuje. Keby to tak bola pravda, že teraz sa budem modliť a proste Boh ku mne bude hovoriť. A najzaujímavejšie na tom je, že ono to je pravda. Naše spoločenstvo s Bohom je skutočné. My máme skutočné spoločenstvo s Bohom, nie vymyslené. To je spoločenstvo s Bohom je úplne reálne. A Boh nás povolal do spoločenstva s jeho synom Ježišom Kristom. Amen. Povedz, Boh ma povolal do spoločenstva s jeho synom Ježišom Kristom. A musím vám povedať, že život s Bohom bez spoločenstva s ním je ako manželstvo bez lásky. To je ako manželstvo bez lásky. To je ťažké utrpenie, ťažký boj a veľké utrpenie a nič iné. Iba boj a utrpenie.
Ľudia, ktorí síce veria, že Boh existuje, uverili v Neho skrze Ježíša Krista, prijali spasenie, ale nemajú spoločenstvo s Bohom, je to presne tak, veľmi veľa sa budú trápiť, lebo vedia, že Boh existuje, vedia, že Boh je mocný, je schopný zasiahnuť v ich živote, ale majú pocit, že pre nich nič nerobí, pretože s Bohom život funguje na základe spoločenstva. Boh není žiaden automat, ani otec, ani syn, ani svätý duch. My to tak rozmýšľame, my to tak bereme niekedy, že Boh je ako taký automat, ale bez spoločenstva tieto veci nefungujú. A viera, to je ako dôvera, vytvára spoločenstvo. Napríklad viete, že je veľký problém napríklad v manželstve, keď je sklamaná dôvera. A samozrejme, že ľudia sú schopní odpustiť, ale keď znovu a znovu dôvera je sklamaná, tak môže nastať veľký problém a môže nastať až aj rozvod. A práve preto proste aj spoločenstvo s Bohom funguje. Viera je absolútne kľúčovou vecou pre spoločenstvo s Bohom. Alebo ja neviem, aj priateľstvo môže byť zradené. Proste spoločenstvo medzi ľuďmi, keď sa stráti dôvera, buď to ju musíme obnoviť, alebo sa musíme oddeliť. Keď je zradená dôvera, sú iba dve možnosti. Pretože ináč aj to je trápenie a je to boj. A buď to sa rozhodnem, to je možné, láska prikrýva mnoho hriechov a môže byť aj láska v spoločenstve bratov, že dobre, moja dôvera bola zradená, ale rozhodujem sa, že chcem znovu obnoviť spoločenstvo, chcem žiť v spoločenstve, nechcem byť oddelený, nechcem proste toto, pretože láska prikrýva mnoho hriechov. A láska je veľmi mocný nástroj na ničenie diablových skutkov. Amen. A spoločenstvo je založené na láske. Ale zase o láske je napísané, že my sme poznali a uverili v lásku, ktorú má Boh k nám, že Boh nás miluje. Spoločenstvo s Bohom tiež funguje na tomto, že my vieme, že Boh nás miluje. A nie je to iba také, že dúfam, že to je pravda. Proste to je pravda. Buď ťa Boh miluje, alebo ťa nemiluje. Kto si myslí, že ho Boh nemiluje? Viete, že ľudia hovoria, že koho Boh miluje, toho krížom navštevuje. Ale krížom vykúpenia. Halelúja. Ale ja si myslím, že to je presne naopak, že koho Boh nemiluje, alebo si myslí, že ho Boh nemiluje, toho krížom navštevuje. Preto je dobré mať spoločenstvo lásky s Bohom. Amen. Povedz, vďaka Bohu, ja mám skutočné spoločenstvo s Bohom. Amen. A je dobré, aby toto sa do teba dostávalo, aby to v tebe bolo. Vidíte, že sú to jednoduché veci, ktoré ako kresťania veľmi dobre poznáme, ale je treba o nich hovoriť preto, aby tá realita tých vecí znovu sa ukázala, aby tí náboženskí démoni proste to pred nami nezahmlili. V týchto veciach je treba stále udržovať ostré videnie. Ostré, jasné myšlienky. A posledná oblasť je to právo používať Ježišove meno, realita moci Ježišovho mena, pretože Ježišove meno je skutočným kľúčom. Keď robíš mene Ježiš, keď chápeme tú autoritu a moc Ježišovho mena, čo Ježišové meno pre nás robí, ja mám najradšej ten verš s Koloským, kde sa hovorí, že všetko, čokoľvek robíte slovom alebo skutkom. A to je dôležité, pretože vidíte, niekedy ľudia si myslia, že práca je len to, čo sa robí fyzicky, ale aj Biblia uznáva, že všetko, čokoľvek robíte slovom alebo skutkom. Teda je aj také zamestnanie, kde ľudia pracujú slovami, nie fyzicky. Nie len to je práca, čo ľudia robia fyzicky, aj slovami sa dá pracovať. Pozrite, čím narábajú politici. Napríklad, kedy ste videli, ja neviem, na tlačovej konferencii, vymyslím si, Borisa s lopatou a s krompáčom. Toho ešte nikto nevidel s lopatou a s krompáčom. Iba v base, keby sa tam dostal. Alebo, ja neviem, sudca, ako narába. Pritom sudcovská práca je veľmi ťažká. Veľmi ťažká. A on pracuje slovami. Biblia hovorí, všetko, čokoľvek robíte slovom alebo skutkom. Robte v mene Pána Ježiša Krista, teda hovorí o tej autorite, ktorá je aj pre prirodzený život, aj pre duchovný život. Moc Ježišovho mena, Boh nám dal skutočne k dispozícii svoje meno, Ježiš.
na to, aby sme vedeli aj presadiť tie aspekty vykúpenia, aby sme vedeli presadiť všetky možné pravdy, ktoré Božie slovo hovorí. Ty si dostal do legálneho používania meno Ježíš. Ty si dostal do legálneho používania meno Ježíš. Povedz, Ježišové meno je moje. Amen. A musím vám povedať, priatelia, že je to veľmi dôležité, keď hľadáme v nejakej oblasti, aby náš život sa posúval ďalej, musíš rozmýšľať, že čo v tej oblasti tvojho života pokrýva meno Ježíš. Čo vie vykonať v tej oblasti života meno Ježíš pre teba? Pretože Ježišové meno, keďže sme ho dostali k dispozícii, to je ako nevypísaný šek, iba podpísaný. To, čo my tam dáme, Boh hovorí, to je ako keď ste brali hypotéku, možno ja keď som bral hypotéku, neviem, či ešte aj dneska sa to robí, kedysi, keď sme brali hypotéku, tak daní nám podpísať zmenku, kde bola nevypísaná suma, iba my sme ju podpísali. Tá bola zložená v trezore, to bola súčasťou tej zmluvy hypotekárnej a to bolo kvôli tomu, aby pokiaľ by sme neplnili svoje záväzky, banka zvyšnú sumu dlžnú tam vpíše do tej zmenky, aby to vedela od nás vymáhať. Boh nám dal presne takýto biankošek podpísaný svojim menom. Podpísaný svojim menom. A to, čo na ten šek napíšeme, to je našou vecou. Len musíš zistiť, či to Božie slovo pokrýva, či Ježišové meno pokrýva to, čo od Boha žiadaš v mene Ježiš a za čím ideš. Ale presne toto sa udialo. Boh ti to dal. Alebo ja neviem, splnomocňovací dekret. Napríklad, ja neviem, môžeš čítať, ako Nehemiáš za dní kráľa Xerxesa, keď prišiel k nemu, on mu dal list na vojvodov za riekou, ktorí boli v izraelskej zemi, dal im list, aby všetko, čokoľvek bude potrebovať, zvieratá na obete, drevo, čokoľvek, dal mu list, aby všetko, čo si bude žiadať, aby mu dali k dispozícii. Presne toto meno Ježiš pre nás robí. Všetko, čokoľvek si budeme žiadať, čokoľvek si žiadame, za čokoľvek hľadáme, aby sme vykonali v mene Ježiš, k čomu nás nám Boh vedie, je dal nám Boh k dispozícii svoje meno, aby sme si to vedeli nárokovať. Dal nám meno Ježiš, aby sme si to vedeli nárokovať, aby sme to vedeli presadiť. A zase to, či to dokážeme alebo nie, je o tom, či veríme v túto realitu a moc Ježišovho mena. Je to o tom, či ty veríš túto realitu a moc Ježišovho mena, alebo nie. A ja ti odporúčam, aby si chápal toto ako realitu, aby si sa odvážil, aby sme sa odvážili stále za väčšie veci stáť pred Bohom, lebo meno Ježiš je nám skutočne dané k dispozícii. A musím vám povedať, že meno Ježiš nie len duchovný svet reaguje na meno Ježiš, pretože ináč by nemohlo byť v mene Ježiša Krista fyzické uzdravenie. Spomeň si Marek 16, čo tam je napísané. Uverivších budú sprevádzať znamenia, démonov budú vyháňať v mojom mene. Dobre, to je duchovná vec. V mojom mene budú hovoriť v jazykoch, budú vyháňať démonov, obidve sú duchovné veci. Ale potom hovorí, že hadov budú brať, keby zjedli niečo smrtonosné, neuškodí im, to už je ochrana pred jedmi. To už není iba duchovná moc. To je moc, ktorá je duchovná, pochádza z duchovného zdroja, ale rešpektuje ju aj viditeľný materiálny svet. A to je kvôli tomu, pretože hady a jedy v staroveku používali, keď niekoho sa chceli zbaviť. Na Blízkom východe do topánky dávali hady a škorpióny, aby keď niekto tam dá nohu, had ho uštipol a svedok je. Alebo nepohodlný človek, alebo niekoho, koho sme sa chceli zbaviť. Alebo manžel, manželka a tak ďalej. Svokor, svokra. Joj, ako škoda, že nežijeme na Blízkom východe. A nie, to bol for, samozrejme. A Biblia hovorí, že Ježišové meno dáva ochranu nad týmto. Jedy takisto. Ako proste ľudí sa dalo zbaviť? Otrávili ich. Toto bolo najbežnejšie. To sa používalo ešte aj na začiatku 20. storočia. Tajné služby toto používali. Ešte doteraz, vidíte, kauza Skripal a tak ďalej. Čo urobili? Otrávili ho novičokom a tak ďalej. A predstav si, že Biblia hovorí, že na nás ani jedy nemajú moc. Amen.
Ale podľa mňa tu je ochrana aj o viacej. Keby na teba strieľali z pištole, ani to nebude mať na teba moc. A je veľmi veľa takých svedectiev. Proste to je komplexná ochrana tvojho života. Boh dal ochranu na tvoj život, mene Ježíš. Teda meno Ježíš aj nad fyzickými vecami víťazí, nielen nad duchovnými. Takisto, posledná vec, na chorých budú klásť ruky a chorí budú uzdravení. Teda vidíš, meno Ježíš má, to je meno, najvyššie meno, na nebi, na zemi, aj pod zemou. Pred ním skloní sa každé koleno, na nebi, na zemi, aj pod zemou, teda aj vo fyzickom svete má moc Ježišové meno. A keď toto chápeme a uplatňujeme jeho moc, proste ja neviem si predstaviť, čo iné z toho môže vyniesť ako prosperujúci život. Víťazný život, prosperujúci život a tak ďalej. Teda tu máme 7 oblastí a vedeli, o tomto by sa dalo kázať stále dookola. Proste sú to tak vzrušujúce veci. A je to najvzrušujúcejšie na tom je, že to je pravda. Amen. 12 hodín, môj čas sa naplnil. Čaute. Halleluja.